Pracovný tlak je niečo, s čím sa stretávame všetci. Niekedy sa zdá, že sa na nás valí celý svet. Ale čo ak vám poviem, že existujú spôsoby, ako sa od toho všetkého odpútať? Prvým krokom je uvedomiť si, že nie sme roboty. Každý z nás potrebuje prestávku. Zamyslite sa nad tým, čo vás najviac stresuje. Je to množstvo úloh, ktoré musíte splniť, alebo možno neustále porovnávanie sa s kolegami? Skúste si na chvíľu oddychnúť a zamyslieť sa nad tým, čo vás robí šťastnými. Možno je to prechádzka v prírode, čítanie knihy alebo len chvíľa s obľúbeným filmom. Dôležité je naučiť sa povedať nie. Nie je hanba odmietnúť ďalší projekt, ak už máte plné ruky práce. Stanovte si hranice. Keď si ich nastavíte, zistíte, že sa vám uvoľní priestor na dôležitejšie veci. A čo tak si naplánovať pravidelné prestávky? Krátke prestávky počas dňa môžu výrazne zlepšiť vašu produktivitu. Stačí sa postaviť, natiahnuť si nohy a na chvíľu vypnúť. Môžete si aj zorganizovať digitálny detox. Vypnite telefón a na pár hodín sa odpojte od technológie. Uvidíte, aké osviežujúce to môže byť. Nezabúdajte na dôležitosť spánku. Kvalitný spánok je základom pre dobré duševné zdravie. Ak ste unavení, vaša produktivita klesá a stres sa zvyšuje. Založte si rutinu, ktorá vám pomôže relaxovať pred spaním. A nakoniec, nezabúdajte na podporu od blízkych. Rozprávajte sa s priateľmi alebo rodinou o svojich pocitoch. Niekedy stačí len zdieľať svoje myšlienky, aby ste sa cítili lepšie. Pracovný tlak je normálny, ale nesmie vás ovládať. Naučte sa s ním žiť a nájdite si čas na seba. To je kľúč k šťastnejšiemu a vyrovnanejšiemu životu.